Dobrý deň, moje meno je doktor Zamboj, ja som vedúcim lekárom Veleze kliniky, ktorá sa nachádza v Trnave. Dnes si povieme niečo o operácii facelift a necklift, teda o chirurgickom liftingu tváre a krku. Facelift je operácia, ktorá slúži na to, aby sa pozdvihli popadnuté črty tváre, prevažne spodné 2/3 tváre. Vykonáva sa buď v lokálnej anestéze alebo v narkóze. Záleží to od rôznych faktorov a od dohody medzi klientom, respektíve pacientom a operatérom. Operácia sa môže vykonávať od rôzneho veku. Rád by som tu spomenul taký možno, že mylnú domnienku, že operácia je určená iba pre ľudí, ktorí majú viac ako 55, viac ako 60 rokov. To nemusí byť celkom pravda. Facelift je určený pre toho, u koho sa dá predpokladať, že skutočne bude mať efekt. Môže to byť u človeka, u ktorého došlo napríklad nejaké významné zmeny hmotnosti, alebo má elastózu kože, teda voľnejšiu pokožku a tým pádom popadnuté črty tváre. Operáciu môžeme vykonať v rôznom veku, ale hlavne musíme predpokladať to, že tá operácia bude mať efekt. Či je to už teda 40 rokov, alebo je to 60 rokov. Človek by sa mohol opýtať, čo následne po operácii, keď mám 40 rokov alebo 45 rokov, čo urobím o 10 rokov, o 15, keď ten stav bude ešte horší. Tiež je veľmi dôležité povedať, že operáciu je možné zopakovať po niekoľkých rokoch. Keď stratí svoj efekt, tak môže sa zopakovať, aby znova pretrvával ten pozitívny stav, pozitívny efekt zase niekoľko rokov. Tým sa dostávame k tomu, aká je trvácnosť tejto operácie. Je to trošku individuálne, záleží to od viacerých okolností, od samozrejme veku, v ktorom sa to robí, od typu kože, pokožky, hrúbky podkožia, od životosprávy, genetických faktorov a podobne. Takže tá dĺžka trvania je pomerne široká, poviem od 5 do 10 rokov v závislosti od všetkých týchto faktorov. Môžeme si niečo povedať o tom, ako to vyzerá po operácii. Samozrejme je potrebné očakávať opuch, modriny. Pacienti nemajú zásadné bolesti, pretože dostávajú na domov množstvo prípravkov, ktoré teda tlmia bolesť, napomáhajú tomu, aby bol čo najmenší opuch, aby jednoducho tá rekonvalescencia trvala čo najkratšie. Povedzme, že taká všeobecná rekonvalescencia, doba hojenia, základná doba hojenia trvá 2 týždne. Po 2 týždňoch, ja hovorím, keď sa všetko v poriadku hojí a nemáme nejaké komplikácie, po 2 týždňoch môžete ísť medzi ľudí a cudzí človek nemusí spoznať, čo bolo vykonané. Ľudia, ktorí vás poznajú a opakovane vás vidia, poznajú vás dôverne, samozrejme budú vidieť, že ešte pretrváva nejaký menší opuch. Takže tie diskrétnejšie opuchy môžu pretrvávať až k 2 mesiacom. Ale základná doba teda trvá 2 týždne. Po operácii, pokiaľ sa vykonáva v sedácii, teda nie v narkóze, ale v lokálnej anestéze, po operácii odchádzate v ten istý deň domov a kontrola sa robí na nasledujúci deň. Pokiaľ robíme operáciu v narkóze, zostáva u nás pacient jednu noc spať na klinike a prepúšťame na druhý deň domov. Cieľom tejto operácie nie je znížiť pacientov vek. Cieľom je dosiahnuť mladistvejší a prirodzenejší vzhľad tváre a oddychnutejšie črty tváre a s tým, aby človek nevyzeral umelo, ale skutočne prirodzene. Viacej informácií o tejto operácii nájdete na našich stránkach beleza-centrum.com. Pokiaľ tam nenájdete informácie, ktoré vás zaujímajú, kľudne sa na nás obráťte telefonicky alebo e-mailom, radi vám zodpovieme.